Tak, čaute všetci, tu Dem na Pixel, dneska si tejmneme Poesieho. Je to dosť ťažký tejm, takže potrebujeme mať prípravu. Vždy sa nachádza vo vode, v hlbších miestach, len potrebujeme mať prípravu. Prvá vec, potrebujeme si vytvoriť raft, posteľ, niečo na jedlo, zásoby, chladničku, prípadne toto tu, mohli ste to celé postaviť, tak 4-6 Foundation, že by to bola veľká plocha, ja som na to zabudol. Mať pripraveného Argyho alebo hociakého lietajúceho kvôli tomu, že keby nám niečo došlo, že by sme sa mohli vrátiť. Tento raft, najprv potrebujeme nejakého vodného dajna na to, aby sme ho našli. Kvôli tomu, že je dosť zriedkavý, dosť bude problém ho nájsť. A potom s raftom prídeme na to miesto. Ja som si zistil, tu som našiel jedného niekde. Takže tento raft potom použijeme, aby sme sa tam dostali. Budeme potrebovať vodného dajna. Máme na výber. Počkaj, mám tu viacerých. Tohto tu odporúčam na to, lebo dokáže unik... A teba som tu nechal. Počkaj, teba zaparkujem. Že by si ma nerušil. A zostaň. Dobre, ešte raz. Dobre, máme tu delfína. Delfín, hrozne veľká výhoda, dokáže uísť všetkému, čo tu máme. Problém, keď sa pozrieme, veľmi málo života, to znamená, že raz nás, párkrát nás zasiahne, je po nás. Potom máme tu Megalodona. Jeho nie je až taký problém tamenúť, kvôli tomu, že nachádza sa blízko pobrežia. Takže toho by sme použili tak na čistenie. Má nevýhodu to, že vlastne nemôžeme z neho strieľať. Čiže stále by sme museli byť mimo. Potom tu máme Baryonyx. Toho môžeme tamenúť na pevnine. Nemá kyslík, to znamená, že môžeme sa s ním pohybovať. Vie aj ochromiť ostatných a hlavná vec, vieme z neho strieľať. A potom tu máme ešte... Jak sa volá Basilosaurus. Toho tu hlavne potrebujeme len kvôli tomu, že nájdeme medúzy, ktoré nás môžu ochromiť a on je jediný odolný na to. Dobre, takže odporúčam zohnať si tohto tu, Baryonyxa, prípadne ho aj breedovať, aby ste mali imprint. Ja nemám na tom ani imprint. Prípadne môžete si zoberať Megalodona. Ja som to bežne robil s Megalodonom, dá sa to. Prípadne môžete si, jak ja, delfína si nechajte. Odložte si to do pokopty, alebo jak sa to volá. Prípadne môžeme odložiť každého jedného. Ja by som povedal, že odložíme aj tohto, kvôli tomu, že on je dobrý, ale rýchlosť má veľmi pomalú. Takže teba si tiež odložíme. Čo tu zostalo? Nič podstatné. Megalodona, on je tiež, ja bežne s ním hľadám. Keď trošku pridáme ešte movement speed, tak vlastne vedeli by sme sa dostať na viaceré miesta. Ale teraz na to, aby som to rýchlo urobil, si zoberieme tohto. On je dosť rýchly a teraz potrebujeme ho nájsť. Počkať, ešte som zabudol povedať, budeme potrebovať Superior Kibble, prípadne Raw Mutton, kvôli tomu, že toto bude veľmi dlhý tame. Budeme potrebovať narkotika. Bude nám zima, čiže budeme potrebovať alebo Fur Armor, ale radšej odporúčam zobrať si Scuba Gear. To znamená, že dáme si všetko toto, kvôli tomu, že toto má veľmi dobrú aj termoizoláciu. Potrebujeme na dýchanie niekoľko tankov. Odporúčam aspoň 2 do zásoby, prípadne na našom dinosaurovi aspoň nechať. Pušky pod vodou nefungujú. To znamená, že žiadne trank darts nemôžeme použiť. Môžeme použiť len kúše. Odporúčam aspoň lepšie kvality kúšu. Nie je to problém získať. Aspoň 2. Veľké množstvo trank darts. Kto chce, môže aj Harpoon Launcher, to je 43 level.
a trunk speed je až 72. Na to, aby sme mali sedadlo, je to 64 level, alebo platforma, na ktorú môžeme stavať, je 84. Čiže aspoň odporúčam 64, nemusíte ihneť, môžete ho znovu vopchať do pokeopty a potom to riešiť. Ja si tie okuliare dám preč. A trošku viac je rozmazané, dobre, zoberiem si. Budem aspoň lepšie vidieť. Dobre, tu sme si našli týchto dvoch, vždy sú po pároch. Na nich je problém, vlastne majú dosť veľký damage, budú nás prenasledovať z veľké diaľky. Ale platí tu jedna vec. Majú hornú hranicu, pokiaľ môžu vyplávať. A keď tú hranicu nájdeme, tak vlastne budeme chránení. Kvôli tomu, že ja napríklad teraz môžem vystúpiť, začať do nich strieľať, ale oni vlastne nikdy neprekročia túto hranicu. To znamená, že my sme v bezpečí. Problém je, všetko ostatné na nás môže útočiť. Napríklad teraz na mňa neútočia, ale keby som stal, tak teraz vlastne na mňa môže zaútočiť Megalodon, Medúzy, alebo kadečo. Takže musíme si aj na to dávať pozor. Že najbezpečnejšie by bolo, keby sme vlastne mali, jak som vtedy hovoril. Takže preto odporúčam zohnať si Baryonyxa, kvôli tomu, že môžeme strieľať takto. To znamená, že sme chránení kvôli tomu, že budú útočiť na ňoho, prípadne on keby mal ešte lepšie sedadlo, tak by to bolo lepšie. Dobre, ďalšia vec, treba sledovať, kde sú. Napríklad ja teraz ako, potrebujeme ich nájsť. Asi budem musieť si zobrať tie okujare, čo nemám rád. Budú sa pohybovať vo veľkých častiach. Vždy po pároch. Dobre, tu máme jedného. Teraz vlastne nájdeme si nejaké vhodné miesto. Trošku vyššie, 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 vyššie. Ešte vyššie, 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 vyššie. A teraz sme v bezpečí. A teraz začneme. Budeme potrebovať veľké množstvo. Hovorím tak možno 70-50. Môžeme ísť bližšie. Keď ho máte problém dohnať, odporúčam zohnať si delfína. Dobehnúť ho. A niekedy ho aj trafiť. No, konečne sme ho trafili. Trošku musíme ísť vyššie. Dobre, takto by sme mali byť asi v bezpečí. Teraz vlastne budeme čakať, až dokedy ho tajmneme. Jak som hovoril, bude to trvať hrozne dlho. Kvôli tomu, že aj potom začne utekať. Ani neviem, aký je level. 15, čiže nie je to až taký problém. Len hlavná vec, nestraťte ho. A vidíme, začínajú tu medúzy. No poď. Dobre, vyzerá, že ide nás útočiť. Môžeme postaviť aj pascu, ale veľmi to neodporúčam, kvôli tomu, že hrozne veľa materiálov by sme na to museli minúť. Dobre, príliš som nízko sklesol. Dobre, ja sa vrátim, keď konečne sa mi podarí. Ešte jedno upozornenie. Keď odpadnú, vyzerajú skoro takisto ako teraz. Takže treba veľmi veľký pozor si dávať, že vlastne kedy sa to stalo. Prípadne použijeme harpúnu. Keď trafíme. Dobre, teraz sa môžeme pozrieť. Takto vyzerá odpadnutý, to znamená, že keď z diaľky na neho strieľame, musíme dávať veľký pozor. Neviem, či som ho aj netrafil. Vyzerá, že nie. Dáme mu to superior kibu. A budeme čakať. Dobre, a keď sa nám to podarilo, toto som zohnal väčší level, aby sme si ukázali, čo to všetko dokáže. Teraz vlastne dáme mu normálne sedadlo. Pozrieme sa, toto je vlastne už
oveľa rýchla, väčšia rýchlosť, jak čo sme mali. Trošku nevidno. No, teraz sa poďme pozrieť. Toto je vlastne super dino. Poprvé, veľmi dobrý damage. Veľmi dobrý weight. Aj dobrý health. Máme 13 000 a to sme ešte ani jedno, veľ sme do toho nedali. Keď ešte investujeme do movement speed, odporúčam, keď to chcete použiť na deep sea loot crates, čo sú najlepšie loot crates, tak odporúčam trošku života, trošku movement speed. Prípadne vieme z toho urobiť teoreticky, keby sme zmenili sedadlo. A teraz keď sa pozrieme, môžeme na to stavať. Vieme ísť oil pozbierať a potom vlastne vieme tu napríklad urobíme ťažiareň. No, dáme niekoľko forč, budeme vyrábať benzín vo veľkých množstvách. Prípadne môžeme doslova utočiť PvP base. Môžeme tu dať, jak sa to volá, minigun? Minigun turret. Keď má niekto base v blízkosti pláže, tak je to super. Prípadne toto tu potom môžeme ohraničiť a používať to aj na taming mosa alebo iných. Poďme si nájsť niekoho. Dobre, poďme sa pozrieť, koľko dáva damage. 426. To som len pár bodíkov do toho dal. A ešte keby sme investovali ešte viac. Nemá žiadne špeciálne útoky. Dobre, teraz keby som investoval do damage, to by bolo veľmi dobre, ale ja investujem do movement speed. Kvôli tomu, že toto veľmi rád to používam na hľadenie deep sea loot crates. Dobre, trošku je tu tma. Dobre, dúfam, že sa vám to páčilo a uvidíme sa na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.